Natačan, vážený, sme niekde vonku a neviem kde, lebo som celú cestu v autobuse prespal. A ty si čo robil? Spal. Ty si čo robil? Spal. My všetci sme spali a hentam tí všetci, čo sú na tom kopce, tie mravce, tí počúvali toho, čo vykladal. Tu, bola to teta. Tu vykladala teta, taká Nemka. Nemka, žije to vo Fínsku, hovorí sa po anglicky, no, vieš to predstaviť. No takže momentálne máme sightseeing, takže čo k tomu povedať, je to tu pekné. Je to tu pekné, áno. A tu je nejaká zrúcanina. To nebude len nejaká zrúcanina, ale ešte nevieme, čo to je. Takže, no, uvidíme. Takže bezdomovci vo Fínsku si moc neužijú s takýmito deravými strechami. No a tam pekný západ slnka. A máme sa dobre. Poviem vám, že je za 10:03 a máme západ slnka, ak by vás to zaujímalo. Západ slnka asi také 4 hodiny denne. Áno, vyzerá to celý deň ako západ slnka. Vychádza a od 12 si ráme, že už zapadá. Tak. Pekné fotky sa dajú robiť aspoň možno. A dneska sme mali také samé papierovačky, tak sme vybavovali rôzne karty. Vám poviem, že tá knižnica, tam sme sa zastavili, tak to je iná šajba. Jarík, čo hovoríš na knižnicu? No čo mám povedať? Už si povedal všetko asi. No čo vám povieme, máme tak k dispozícii tlačiarne, kopírky, počítače, internet, 4 poschodia, nočný kľúčik. 4 poschodia internetu. Nočný kľúčik, to znamená, že aj v noci tam môžeme prísť. No paráda, no čo vám povieme. A trošku si pozrite ešte budovu. No budova ako budova, že? Máte tu skúmať nejakú tajnú miestnosť. Tak poď, pozdravíme ich, nech nemíňame veľa megabajtov. Zdravíme vás z tohto hradu vo Vase, králi, Jančo a Maťo. Áno, Janko 3. a Maťo 18. 18. 18. Tak čaute všetci na Slovensku teplom, zasneženom. Majte sa. Ahoj.